Dobré ráno. Tak náš trip sa pomaly, nie že končí, ale už sme za polovicou, už sme možno aj v 2/3. Včera sme mali taký ľahký presúvací deň, mali sme sa ísť člnkovať, mali sme nafúknuť člny a ísť na vodu, ale ráno, keď sme sa zobudili, tak fúkal vietor a potom prišli mraky a predstavovali sme si to tak, že ten deň, keď budeme na vode na loďkách, tak bude taký oddychový, že sa len vykvasíme, ale keď fúka vietor, tak sa veľmi vykvasiť nejde, lebo ťa odfúkne na druhý koniec jazera a musíš pádlovať a byť oblečený a proste taký zbytočne veľa chujovín. Tak sme si povedali, že sereme na to, že ešte počkáme pár dní, kým bude teplejšie a počlnkujeme sa dať na juhu ostrova. Tak sme sa iba zobrali a presunuli sa a niečo sa si to pozreli a tak dorazili sme do starého, známeho, krásneho Tofína. Len tak sme strávili zbytok dňa na pláži a k večeru sme išli na taký mini kopček nad plážou Cox Bay alebo nad zálivom, strašne pekné. No a dnes sme všetci natešení, nahajpovaní, pretože nás čaká, ideme do hot springov, do prírodných hot springov, ktoré sú na ostrove, na takom malom ostrovčeku, kde sa dá dostať iba loďou. Takže o 10:00 nás bere, čo je za také 2 hodiny asi. Nás bere loď a ideme sa preplaviť na ostrov. Celý výlet má trvať dákých 6 hodín. A po ceste strašne dúfame, lebo v recenziách je, aj teda oni to tým prezentujú, že po ceste je veľká šanca vidieť nejaký wildlife, čiže kosatky, veľryby, čo tam ešte bolo? Úžovky ma ešte napadnú. Nie úžovky, ale musím si vymeniť ruku, bože, ako sa to volá. Vidričky, morské vidričky. Ja by som chcel teraz strašne vidieť modré morské vidričky, ale najviac sa všetci tešíme a dúfame, teda než sa tešíme, skôr dúfame, že uvidíme konečne zblízka kosatky, pretože kosatky sme videli na pláži jednej, na Sombrio Beach, kde pôjdeme potom točiť na juhu ostrova, ale to bolo tak z diaľky, takže teraz dúfame, že ich uvidíme zbližšie. To bola paráda. To je taký jeden z mojich ten foťak s týmto objektívom je strašne ťažký. Takže to je taká to bola pecka. Kebyže uvidíme konečne kosatky, tak to je bol ďalší z mojich kanadských splnených snov. Počasie je nádherné, není fakt ani jeden mráčik na oblohe, čo je paráda. A potom keď sa skončí tá plavba, keď sa vrátime, tak sa presúvame na juh ostrova, do Viktórie, hlavného mesta BC, a tam zase pokračujeme v
explorovaní juhu ostrova. A tak ja sa idem vrátiť naspäť k našemu basecampu, lebo som smedný a hladný a pomaly sa budeme chystať a vyrazíme za hot springami a dúfam, že aj kosatkami. Takže to je všetko. Tak a máme tu predposledný deň tripu. Sme úplne na juhu ostrova, prišli sme do Viktórie. Kokos, ako som tu prvýkrát za tých x rokov, čo som v Kanade. A mal som teda predstavu o Viktórii, že vyzerá úplne, ale úplne inak. Čiže ma veľmi, veľmi príjemne prekvapilo toto mesto. Je to ako taká zmiešanina, teda aspoň pre mňa, zmiešanina Sietlu, Londýna a Štokholmu. Aj keď vlastne v Londýne som nikdy nebol, takže som dobrú kokotinu povedal, ale nevadí. Aspoň tak si to nejako predstavujem. Čo je zvláštne, že tu možno Súdad je vyčlenený, možno Súdade sa sústredia niekde inde, ale nie sú tu junkies žiadni feťáci, ako je, bohužiaľ, ako je tým zaplavený Seattle a Vancouver a vlastne aj celý západ Kanady až po Whitehorse a neviem, ako je to na východe, ale tu je to teda strašné. A je divné, že tu som teda žiadnych nevidel, aj tu normálne som nevedel, koľko to spraví, tým, že som už na to zvyknutý z Vancouveru, ako to napraví dojem z mesta, keď ich tu nevidíš. Lebo ako ťažko si to asi viete predstaviť, teda nie asi, ale určite ľudia, čo ste v Európe a na Slovensku a v Prahe a tak, pretože fentanylová epidémia je niečo, čo sa nedá opísať, musíš fakt byť v tom meste a vidieť to, ako to
aké je to strašné. Bohužiaľ je to tak, nepreháňam, skôr preháňa tá skutočnosť, keď ju uvidíš na vlastné oči. Ale nechcel som o tom vraviť, čiže to som chcel povedať iba, že je to veľmi príjemná, pekná zmena. Bol som strašne hladný, chcel som si zobrať niečo na jedenie, ale zbadal som také cukrovinky a tam bol vystavený taký krásny nanuk. Pistáčio, lemon. Tak si vravím, ty kokos, tak tento bude určite mega. Už som mal naplánované, že ho zjem a poviem vám, aký najlepší nanuk v živote som jedol, ale nanuk bol v pohode. Čiže mohol som si kúpiť mekáč. No a takže toto je predposledný deň, posledný večer na ostrove, juho-západ, na takú pláž, tam budeme spať. To je asi, neviem, či som chcel ešte niečo o Viktórii, neviem nič o Viktórii, samozrejme ani vy sa cezo mňa nedozviete nič o Viktórii, ani o ničom, to už viete. Som zabudol povedať dôvod, prečo mi to pripomína Seattle a Stockholm a teda evidentne aj Londýn, aj keď neviem, ako vyzerá Londýn naživo. Ale je tu veľa nízkych budov, teda je tu väčšina nízkych budov, nízkych tehlových stavieb, tehla, sklo, železo a tak. Exteriérový architektonický expert Marťas. A dobre, no, to je asi všetko. A ešte som predsa zabudol jednu vec povedať. Včera tie hot springy, to bola parádička. Malo to síce nevýhodu to, že akurát na hot springy sme išli v najteplejší deň našeho celého tripu, čiže a tá voda bola fakt horúca. Bolo to také, no, na hrane. Určite by si viac tie hot springy, alebo by sme si viac užili, kebyže je sichravo alebo prší. Ale čo už, aspoň sme mali pekné počasie. Kosatky sme nevideli, samozrejme, videli sme akurát také dve morské vidričky na hladine a tak